Dobrý deň, vitajte na Liptove, nachádzame sa v Žiari a máme v ponuke rodinný dom na predaj. Dedinka Žiar sa nachádza necelých 15 km od Liptovského Mikuláša, za nami Žiarská dolina. Dom vidíte, za domom je humno, za humnom kúsok pozemku a polná cesta a to, čo ku každej poriadnej liptovskej dedinke patrí. Potok s čistou horskou vodou. Tak poďme sa na to pozrieť. Tak poďme. Dom je celý priechodný, skladá sa z dvoch častí. Začíname zo západnej strany, izba, WC so sprchovým kútom. Tu kuchyňa a máme tu pec, ktorá dýcha históriou. Tu ďalšia izba a tu ďalšia pec, ktorá dýcha históriou. A v celom dome máme ústredné kúrenie na tepelné čerpadlo. Sme v druhej časti domu, druhý vchod a toto je v podstate veľký jednoizbový byt. A nezabúdajme, že ešte hore je podkrovie. Ideme. Podkrovie s úctihodnou dĺžkou 30 metrov a už aj s predprípravou na kúpeľne. V zadnej časti domu sa nachádza kotoleň. Wow, toto je moderná kotoleň. Čo vám stačí, aby bolo teplo? No, na toto vysokú školu nepotrebuješ, ale návod ti napíšem. Humno, veľké, obrovské. Kuchyňka a záchod. Ideálne na domácu zabíjačku. Akurát klobásky ešte necítim. Ak sa vám táto ponuka páči, tak nám kľudne zavolajte alebo napíšte. A ty kde ideš? Na overoad. To je čo? Pozeraj a uvidíš. Čau, som tu. Ahoj, ako bolo? Počúvaj, to bol adrenalín. To bol adrenalín, ale neuveríš. Normálne mi takto stískalo veľa razy. Prosím ťa, chod sa prezrieť, ako tu máme ďalšie obliadky. Konečne poriadny šport pre chlapov. Dobre, idem.